Moje. Pýtam sa vás. Sami neviete. V 90. roku som tu bol, 91. Koľko vy máte rokov, tí mladí? Vidíte, koľko vám treba. A teraz vidíte takého staršieho človeka, pred vami sedím tu, 61-ročný. 61-ročný, som vďačný a ďakujem Bohu, že som ešte tu. A nebojí mi vám tancoš, ktorý ho každý pozná, je už, kto vie, kto má dobrú matematiku, 2011 zomrel. Takže koľko rokov? Takže budete teraz respektovať ma tak, ako sedím pred vami, ja vyberám svoj repertoár, svoje sklady, ktoré skutočne som vydal v štúdii, budem s vami jasne rozprávať sa s tým, s pesničkami a tak, lebo často ma už prosia ľudia, aby som chceli ma počuť originál v hlase, tak ako zo štúdia. Lebo keby naozaj Maťo so mnou Slovák spieva, nemôžem napodobniť Maťa Slováka, Maťo Slovák nemôžem napodobniť. A ak to chceme, aby ten hlas bol jednaký, rovnaký a ten vokál, všetko, musíme to vyťahnuť len priamo zo štúdia. Takže ideme z novšieho, najnovšieho CD, ktorý som vydal teraz pred dvoma mesiacami. To je 60. album. Takže Biela ruža, nechcem ja ťa viac za muža. Tak to ideme, pane. My si to vážime! Jedine Juraj Adam. Takže ideme a do tanca a spievame všetci. Takže ideme. Obľúbená teraz najnovšia skladba, ktorú som vydal
ale to naozaj je pre vás taká nová, že možno ju ani nepoznáte. Malo chodiť sa na môj YouTube. Neviem, či ho poznáte, ako sa moja stránka, môj kanál volá, viete? To, prosím. Gypsy Core Official, to som počul jeden hlas. Vidíte, že malo chodíte na ten kanál a preto nepoznáte veľa pesničky. Takže teraz si vyvolám, teraz od DJ-a, že prosím si Maturant, kto pozná tú pesničku Maturant? Veľa poznáte? Skúsme sa spievať so mnou. Kto z vás ju pozná? Ideme na to a bavme sa ľudia. Takže poprosím DJ-a Maturant. Takže Maťo, Slovak, ideme s Maturantom a všetci ideme spievať. Tak ju poznám. Aquí está mi último.